Aspoň raz ti už Instagram, TikTok alebo Facebook určite ukázal príspevok nejakej známej osoby s desiatkami tisíc followerov a ty len pozeráš a rozmýšľaš, kto to vlastne je. Klikneš na profil a vidíš tam človeka s tagom personal blog, pár fotiek z dovoleniek, nejaký produkt v ruke, úsmev do kamery a netušíš, čím sa vlastne preslávil. Scrolluješ nižšie a zistíš, že ten človek bol asi v nejakej trapnej reality show, kde sa pohádal, inseminoval alebo urobil niečo kontroverzné. A to úplne stačilo na status celebrity. Zrazu má podcast, merch a spolupráce s kozmetikou. Odkiaľ sa títo ľudia berú? Kto ich sleduje a prečo s nimi robia značky? Chcel by si to aj ty? Spolupráce, zľavové kódy, darčekové boxy, pozvánky do podcastov. Nemusíš mať talent. Nemusíš vedieť nič. Spôsobov, ako sa k niečomu takému dá dostať, je veľa. Ale povieme si o troch zaručených spôsoboch, ktoré na Slovensku fungujú najlepšie. Prvý spôsob. Reality show influencer. Prihlás sa do hociakej reality show. Či už je to Rúža pre nevestu, Farma, Love Island. Absolútne na tom nezáleží. Dôležité je to, že tam budeš zatvorený s ďalšími ľuďmi do nejakej vily, chaty alebo stodoly. Tvojím cieľom nebude žiadny charakterový rast. Jediné, na čo sa budeš sústrediť, je vyvolať konflikt, emočne sa zosypať pred kamerami, alebo sa s niekým vyspať pod dekou. Najlepšie, keď budú v tej miestnosti aj kamery, o ktorých samozrejme nebudeš tušiť. Neboj sa, nemusíš tu show vyhrať, ani sa nemusíš dostať do finále. Stačí, že si ťa ľudia kvôli kontroverziám, ktoré si tam vyvolal, zapamätajú. Druhým spôsobom je stať sa self-made motivačným influencerom. Toto je už o niečo jednoduchšie. Začni s tým, že si vymyslíš drsnú backstory. Niečo v štýle, že si spával na zemi, všetci mi hovorili, že zo mňa nikdy nič nebude a dnes jazdím vo vlastnom Porsche a mám vlastný online biznis. Nikto nebude vedieť, o aký online biznis vlastne ide a práve o tom to je. Budeš predávať svoj príbeh. Obleč si biele tričko, z požičovne si prenajmi športové auto, napríklad nejaké Porsche a natoč reelsko, kde sa pozeráš zamyslene niekam do diaľky. Do popisu videa napíšeš nejaký citát o mindsete. Na internete ich je veľa, stačí si nejaký skopírovať. Ľudia tomu uveria, pretože každý chce peniaze za čo najkratšie. Spusti kurz, vypýtaj za neho stovky eur a odôvodni to tým, že to je investícia do seba. V kurze uč ľudí len to, čo už je x rokov online a dá sa to zadarmo dohľadať buď v článkoch alebo na YouTube videách. Aj tak 99% z tých vecí, ktoré tam ľuďom odporúčíš, nebudú fungovať. Tretí a asi aj najťažší, ale najúčinnejší spôsob. Vzťahový influencer. Tento spôsob si vyžaduje trochu viac trpezlivosti a stratégie ako predošlé dva spôsoby. Najprv musíš vyzerať fakt dobre a nájsť niekoho známeho. Niekoho, kto má silný Instagram, koho ľudia poznajú z hudby, zo športu, z YouTube a tak podobne. Ty do jeho života prídeš ako tajomný partner a svoje follows začneš zbierať od prvej spoločnej fotky. Odtiaľ to ide rýchlo. Spoločné reelska, príspevky, storky zo spoločných dovoleniek a tak ďalej. A zrazu sa ozvú značky, aby si pre nich robila novú kampaň. Ale pozor, najväčší boom príde až po rozchode. A to je tvoj čas na to stať sa hviezdou internetu. Ľudia si začnú vyberať strany. Ty začneš pridávať Q&A stories, kde budeš sama písať otázky o rozchode. Kde nikdy nepovieš, čo sa presne stalo. Necháš to otvorené. Nech sa internet háda, aspoň budeš mať dlhší hype. A teraz sa zamyslí nad tým, čo ti sledovanie týchto ľudí dáva. Neprináša ti to do života žiadnu hodnotu, nevytvárajú nič zmysluplné a predsa žijú lepší život ako väčšina ľudí, ktorí ich sledujú. Je to tak kvôli tomu, že od ľudí dostávajú pozornosť. Každé kliknutie na ich storku, každý komentár, like je to, čo ich vlastne živí. Ak by túto pozornosť nemali, neboli by tam, kde sú.